Bývalý minister školstva a politický komentátor Juraj Draxler pripomína, na čo podľa neho netreba po voľbách zabudnúť. Nezabúdajme. Igor Matovič musí ísť pred súd. A s ním aj ďalší. Za rozvrat štátu počas pandémie aj nasledujúceho obdobia. Ono je totiž veľmi pravdepodobné, že po voľbách sa už politikom nebude chcieť Igora tak intenzívne riešiť, lebo budú mať kopu iných starostí. Navyše, určité kliky v médiách a inde ho budú vždy aj ochraňovať, lebo niektoré veci robil presne tak, ako chceli. Ale na celý ten chaos, ktorý roky vyrábal, sa nesmie len tak zabudnúť. Inak sa buď nejakou čiastočnou formou k moci vráti on alebo príde nejaký nový Igor. Budem to preto z času na čas intenzívne pripomínať.